Senický karate klub Hanko Kai má za sebou veľmi úspešnú sezónu. Reprezentanti klubu dosahovali výborné výsledky či už na regionálnych, celoslovenských alebo medzinárodných súťažiach. Do celého sveta letela bronzová medaila Alžbety Jovečkovej na svetovom pohári v rakúskom Salzburgu. Sú to podujatia, ktoré sú na úrovni majstrovstiev sveta. Pred našu karatistku sa dostal prakticky iba ten absolútny svetový top výber, japonská majsterka sveta Shimizu a druhá Japonka. Inak nikto, takže prakticky juniorka porazila celú tú svetovú špičku. Na základe tohto úspechu Slovenský zväz karate nominoval Alžbetu Ovečkovú na majstrovstva Európy seniorov vo Francúzsku, kde štartovalo 515 pretekárov zo 46 krajín. Neplatila vôbec žiadnu nováčikovskú daň, šla vynikajúco, porážala najlepšie pretekárky, či už Ruska, Nemecka, lebo za každú krajinu na šampionáte EKF štartuje iba jeden pretekár, ten najlepší vo svojej kategórii, čiže konkurencia je obrovská. Alžbetu Ovečkovú zastavila až domáca reprezentanta z Kordova, svetová extra trieda, ktorá má 6 medailí z majstrovstva Európy a z majstrovstva sveta, ale Ovečková pokračovala ďalej veľmi dobre a dostala sa až do bojovú bronzovú medailu, kde prehrala s tureckou reprezentantkou, ale 4. miesto z majstrovstva Európy seniorov je určite veľký úspech. Výborné výsledky dosiahli i ďalší pretekári senického klubu. Na majstrovstvách Českej republiky v Brne sa z 8 nominovaných až 5 prebojovali na stupne víťazov. V kata detí si titul majster Českej republiky odniesla Lenka Kopáčová, jej sestra Zuzana stála o stupienok nižšie. Striebro získal i Martin Kopáč a dorastenky Kristýna Zríniová a Adela Sadloňová si odviezli bronzové medaily. Svoju technickú vyspelosť si karatisti overovali pred skúsenými rozhodcami karate vo štvrtok 16. júna v telocvični 3. základnej školy. Z 54 adeptov od najmenších 5-ročných až po dospelých ľudí, ktorí išli na hnedé opasky, tak myslím, že sme mali okolo 8-9 neúspešných. Samozrejme v tých vyšších kategóriách, kde aj tie nároky na karatistu sú o mnoho vyššie, ale celkovo sa dá povedať, že úroveň karate v našom regióne aj v našom meste je na veľmi dobrej úrovni. Skúšky technickej vyspelosti poprvýkrát absolvovali aj nováčikovia, ktorí sa karate venujú len od septembra. A máme radosť, že všetci spravili skúšky technickej vyspelosti, čiže všetci si môžu priviazať svoj prvý opasok karatistu, bielo-žltý opasok a pred sebou majú celú budúcnosť, celú kariéru, čiže záleží už iba na nich, čomu sa budú venovať, či budú ďalej cvičiť, venovať sa športovému zápasu, kumite alebo súbornému cvičeniu kata. Prípravu na budúcu sezónu začnú senickí karatisti už v lete cyklistickým sústredením a tradičným letným sústredením na Záhorí. Nových členov klub privíta po prázdninách na septembrovom nábore začiatočníkov.